Pozdravujem vás, takto v nedeľu je 3. februára, dokonca som si pozrela, že dneska majú meniny, no je tam meno, že Blažej, takže skloňovanie Blažejovia, akože really. Anyway, všetko najlepšie všetkým Blažejom, ktorých nepoznám. Každopádne je február, zima je tu a myslím si, že všetci sa tešíme už na tú jar. Každopádne počasie nás tiež trošku potrápi, ale musíme povedať, že čo nás nezabije, to nás posilní a môžeme očakávať oblačno až zamračené ojedinelé hmly miestami v Banskobystrickom kraji, najmä na mnohých miestach sneženia a dážď, takže prosím vás pozor. V nižších polohách postupne prevažne iba dážď, ojedinelé poladovica a trošku veterno. Najvyššia denná teplota 0 až 5, na juhozápade až do 7 stupňov. Uhú! Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo -4 stupne Celzia. Takže poprosím vás naozaj teplý čaj, horálka a buďte safe. No a som veľmi rada, že opäť sa stretávame pri mojej nedeľnej omši a počúvate Buca Talks. Aj túto časť vám prinášajú skvelé značky, ako je značka Reptile, to znamená intergalaktické orechové maslá, ktoré si idú proste svoj flow a veľmi obšťastňujú veľa ľudí. Väčšina z vás pozná ich veľdielo Cheat Spread a musím povedať, že moja stratégia olíznuť to maslo, aby ho už nikto nejedol v domácnosti, nefunguje, pretože stále z neho ubúda. Takže teraz budem musieť zase objednávať, ale proste whatever. Nájdete ich na Actin.cz, na ich e-shope, kde si ich jednoducho objednáte a moja stratégia je jasná, idem si pre Cashew Salted Caramel Macadamia, pretože to mi proste pripomína vianočné doobedie a lízanie babičkinej varešky pri varení, takú vôňu skaramelizovaného cukru a proste drtím myšlienky na večer a proste... No, keď to chcete zažiť, objednajte si Cheat Spread, konkrétne tento a orgazmus zaručený. Takže takisto ďakujem môjmu kávovému, drogovému dílerovi Illimity Roasters, ktorý ma zásobuje neskutočne dobrou kávou. Nájdete ho na internete ako Illimity Roasters, aj na Instagrame. Má aj svoj web, kde si môžete z e-shopu priamo objednať kávičku domov. Luke, tajomný pražiar s tetovaním, vám ju pošle v nádhernom balení, v nádherných dizajnoch, ktoré si užijete, keď ste taký kajnšmenky ako ja. Takže ďakujem ešte raz. No a posledným podporovateľom je Foodu Bratislava. Myslím si, že to počúvate z našej strany veľmi často. To bistro nie len pre mäsožravcov, ale aj pre vegánov. Brutálne kombinácie zdravých šalátov, vitamínov, priateľská atmosféra, takže veľmi sa tam teším. Ak nás chcete stretnúť aj s Kavalírom, tak tam pravdepodobne budeme už tento útorok o 12. Takže bože, teším sa moc a zajtra je pondelok, to znamená, že na svoje sociálne siete Foodu vyvesí svoje meno na celý týždeň, takže od 6 rána som naštaglená a čakám. Nájdete ich na Facebooku aj na Instagrame ako Foodu Bratislava, no a držím vám palce, aby ste to zvládli, keď sa budete pozerať na tie jedlá. No ale poďme skrátke na túto informačnú a edukatívnu nedeľnú omšu, pretože rada by som vám povedala, čo vás bude čakať vo februári, pretože sa ma to veľa z vás pýta a myslím si, že je celkom dobre mať taký line-up a že sa môžete na niečo tešiť. Vždy si budem skrývať ale nejakého hostia, to znamená, že to bude nejaké prekvapko, že nepoviem vám úplne všetko, ale tento február, aby ste mali prehľad, aby ste vedeli si rezervovať tie stredy na hosti. A treba povedať, že teda január a február sú drsné mesiace, ale o to viac sú to mesiace, kedy môžeme zamakať proste v akejkoľvek oblasti. Hej, z pohodlia kancelárie, domova, jasné sneží, nechce sa nám ísť nikam, ale to je iba výhovorka na to, aby sme si odôvodnili našu trošku lenivosť. Takže ja to tak nemám a ja sa naozaj snažím naháňať tých hostí, aby som mala proste dopredu nahrané epizódy a som veľmi vďačná, že tí ľudia sú ochotní a strávim s nimi skvelý čas. A treba povedať, že samozrejme ja si vyberám tých hostí, hej. Nie je to podľa nejakého špeciálneho algoritmu, ale je to ľudia, ktorí mňa zaujímajú a myslím si, že majú čo povedať. Páči sa mi ich vyjadrovanie a ich personalita a hlavne sú ochotní prísť. Hej, úplne nezištne a podporiť takto malý projekt a to si cením asi najviac. No a treba povedať, že samozrejme nie je môjim cieľom si pozývať len známych ľudí a celebrity. Samozrejme sila osobnosti je dôležitá, ale myslím si, že ju majú takisto normálni ľudia, nielen známi ľudia. Takže či sú to moderátori, ktorých tu chcem mať, či sú to tréneri, atleti, pretože naozaj žijem tým športom a aj ja sama sa chcem edukovať, takže samozrejme väčšie gro bude toto športové, ale takisto tu chcem mať lekárov, takisto psychológov, chcem rozoberať vzťahové témy a tak ďalej. Chcem tu mať aj obyčajných ľudí, ktorí majú netradičný príbeh a chcú o ňom rozprávať, pretože o tom to je a ja strašne rada budem tá platforma, cez ktorú to môžu robiť. Takže koho môžete očakávať už túto stredu 6.2. Myslím si, že už ste ju avizovali a
Som veľmi rada, že počas svojho pobytu na Slovensku si našla čas. Je to Nikola Vajterová a podcast s Nikol som si veľmi užila, pretože ja ju poznám už niekoľko rokov. Stretli sme sa ešte v začiatkoch Bikini Fitness roku 2014, myslím tak. Mali sme chvíľku aj spoločného trénera s iniciálkami PK. No a my sme sa vždy tak navzájom evidovali, keď boli nejaké, myslím, že outsnacky alebo niečo, tak mi ich vyťahovala z auta a tak ďalej. Takže s Niky sme mali vždy taký proste príjemný vzťah a vedela som, že to je presne žena a baba, ktorá chce niečo v živote dosiahnuť a proste ide brutál za tým a to si myslím, že potvrdila aj teraz a aj o tom bude rozprávať, takže túto stredu sa môžete tešiť na Nikol Vajterovú. Verím, že si ju užijete a že vás nakopne nielen do života, ale celkovo. 2. februárový týždeň, to znamená streda 13.2. bude pre mňa brutálna, pretože plánujem vydať podcast a diel z Queen of Radio Show Adelou Vinceovou za Slobodná Banášovou, ak by ste náhodou nevedeli. A očakávam ju vlastne u mňa už tento týždeň. No a fakt vám poviem, že mám rešpekt, ale teším sa veľmi, je to pre mňa fakt challenge a proste urobím všetko preto, aby ona sa cítila super, aby som ja načerpala proste inšpiráciu a aby ste si hlavne vy z toho odniesli čo najviac a mali príjemný pocit a možno sa niečo dozvedeli. A opäť dúfam, že naozaj Adel povie niečo, čo ešte nikde nepovedala, pretože ja tie rozhovory sa snažím viesť aj tak a dozvedieť sa niečo úplne nové, takže držte mi palce. 13.2. Adela Vinceová. Predposledný týždeň, februárový, predposledný, keby ich bolo 14. 22. je magický dátum a pre mňa ešte magickejší hosť a tým bude zase Queen of Bikini Fitness Timea Trajtelová. Poviem vám, že ani som si nemyslela, že naozaj takýchto ľudí a hneď zo začiatku tu budem mať a veľmi si cením, že takéto persony venujú svoj čas a energiu na Buca Talks, lebo proste Buca Talks sa zjavila len tak z čistá jasná z bratislavských Krasňan a myslím si, že moja výhoda je, že fakt ja napíšem hocikomu a nemám s tým problém a rozmýšľam, že prečo by som nemohla. Nechápem, veľa ľudí mi píše, že keby tento, hovorím, napíš mu, opýtaj sa. Keď sa neopýtaš, nemáš. Keď sa neopýtaš, nezistíš. Takže toto je moja stratégia, musím povedať, že zatiaľ funguje. Som veľmi rada, že funguje a verím, že aj teda diel a podcast s Timeou si užijete, pretože naozaj je to fakt tak milá osoba a je strašne krásna a naozaj večer, keď odišla, tak som tak nenápadne v zrkadle sa pozerala, že každopádne je strašne milá, je správna baba a prišiel aj jej priateľ Peťo, takže musím povedať, že to, čo prezentujú na sociálnych médiách je pravda, to, čo je na Instagrame je pravda, strašne moc sa majú radi, milujú sa a strašne im držím palce. Takže aj toto a viac sa dozviete v ďalšom podcaste 22. Buca Talks. No a posledný týždeň sa môžete tešiť na super funny diel z Tania z FitLife, to znamená s Tatianou Kyselovou, ktorá bola u mňa na návšteve v Bratislave. Strihli sme si perfect tréning bloku. Môžete vidieť to videjko na Taninom YouTube ako Tania z FitLife. S Taniou sme prebrali praktické veci a pohľad na tréning, sacharidy, ktoré milujeme a nebojíme sa ich a môžeme ich jesť aj po 6. A dokonca som pustila do bytu ľudí, alebo teda človeka, ktorý neznáša kávu, prosím vás. Takže áno, je to Tania, neznáša kávu, ale ja ju mám rada a som strašne rada, že robí veci ako robí, pretože ona je jeden z tých, ak sa neurazí, mikroinfluencerov, ktorí to robia správne, ktorí proste majú ten edukatívny content, ktorí majú tie edukatívne sociálne médiá a ja som veľmi rada, že vám ju aj takto predstavím a možno ju spoznáte tak lepšie. Takže toto je február, myslím si, že je dosť nabombený. Veľmi sa na to teším, veľmi sa teším na vaše reakcie. Ja som fakt strašne rada, nech počúvate akýkoľvek diel. Ja si to strašne moc cením, že si to aj medzi sebou šerujete, pretože bez vás by to nešlo, bez vás by sa to nešírilo ďalej, takže som vždy rada za akýkoľvek share, označenie, like, to je úplne jedno. Veľmi som bola rada, akože naozaj, že ste počúvali moju maminu, pretože to bolo pre mňa veľmi, veľmi dôležité a personal, aby aj ona videla, že naozaj je proste skvelá žena a naozaj si to o nej myslia aj iní ľudia a možno aj trošku cudzí, ale proste vidíte to tam. Takže verím, že to ešte nebolo naposledy, kedy ste počuli moju mamu v Buca Talks. No a samozrejme perlička, plánujeme nahrávať aj s kavalírom nejaké také trošku menšie časti, čo sa týka možno vzťahov alebo nejakých blowjob tips alebo whatever, ale to ešte musím vymyslieť, lebo predsa len deň má 24 hodín
a ja nestíham. Takže toľko. Myslím si, že podcasty sa rozbehli veľmi veľa. Myslím si, že nám rastie aj konkurencia, ale to je super, pretože sme zjavne v správnom field, či už The Buca Talks alebo Honza Cavalier podcast. No a veľa z vás sa nás pýta, že ako počúvať v mobile. Túto otázku, keď dostanem, tak ja neviem, že proste už ako viac by som to prezentovala, ale teraz to môžem zhrnúť naozaj všetko v kocke. To znamená The Buca Talks nájdete na YouTube, ak máte aplikáciu Spotify alebo ak máte aplikáciu SoundCloud, tak pod týmto menom ma tam nájdete. Čo ale veľa ľudí nevie, že tieto všetky diely si môžete stiahnuť do mobilu. Je tam taká malá ikonka, že download, to znamená najlepšie to robiť, keď ste niekde na Wi-Fi, samozrejme, aby ste si nemínali dáta. No a keď už to máte raz stiahnuté v mobile, tak mňa môžete počúvať aj bez toho, aby ste boli online, aby ste potrebovali dáta a tým pádom si šetrite čas aj priestor a potom si ma môžete vymazať, ak to prežijete. Takže toto je tá podstata, že naozaj my s Honzom tlačíme tých ľudí, aby si zvykli na to mať nás v telefónoch a proste vždy vám príde notifikácia, že je nová časť, proste čo je viacej pohodlné ako toto. No a vy si nás môžete počúvať aj offline. To znamená, je to naozaj efektívnejšie cez tieto aplikácie. Treba povedať, že samozrejme iPhone má Apple Podcast, tú aplikáciu máte už priamo v iPhone. Keď sa teraz pozriete na ten mobil, tak nájdete tam takú fialovú ikonku, že podcast. No tak tam hneď, keď naťukáte do Buca Talks, tak tam som a môžete ma počúvať. A môžete si ma stiahnuť a budete ma mať v mobile a nemusíte používať svoje dáta. Keď máte Android, tak samozrejme tam sú iné aplikácie, aj ľudia mi posielajú rôzne tipy, je to Stitcher, Podcast Addict, myslím, že niekto hovoril aj Castbox, takže na všetkých týchto aplikáciách si ma proste nájdete ako The Buca Talks. Môžete ma počúvať, stiahnuť si ma, keď ste na Wi-Fi, máte ma v mobile a môžete ma počúvať niekedy neskôr, keď si nájdete čas. Samozrejme, my to hádžeme aj na YouTube, ale s tým YouTubeom je to také zaujímavé, pretože my naozaj chápeme, že YouTube je na to, aby tam bol obraz. A ja som to aj skúsila minulú omšu natočiť, len proste vyžaduje to naozaj veľa času a energie. Samozrejme to chceme, samozrejme to plánujeme a ten YouTube bude samozrejme obrazový, ale teraz to proste máme takto a veľmi si vážim, že počúvate aj na YouTube, pretože tam vlastne obraz nie je, ale tým pádom vlastne moji poslucháči a fanúšikovia majú predstavivosť, takže som veľmi vďačná, že tu mám takýchto kreatívnych ľudí a veľmi si to cením. Takže naozaj na všetkých týchto platformách nás nájdete. Myslím si, že už sa do toho dostávate, myslím si, že naozaj tie štatistiky aj z tých mobilov, že to počúvate cez mobil rastú, za čo som veľmi, veľmi šťastná. No a ja musím povedať, že tento víkend som na horách, takže verím, že sa to nahralo dobre a teda my sa počujeme zase ďalšiu nedeľu, ale keďže už viete, koho môžete čakať túto stredu, tak sa prosím vás pripravte, lebo Nicole Whiterová naozaj bude brutálna, rázna, úprimná a nakopne vám zadok tak, že nový rok neplatil. Takže ďakujem ešte raz, že počúvate, majte ešte príjemnú nedeľu a my sa počujeme v stredu s Nikou. Čaute.